Keď sme kúpili dom, nejak v januári to bolo, asi po pol roku na to sme sa dozvedeli o výzve a pomaličky sme si aj niečo svojpomocne robili a potom sme čakali na tú výzvu, no a výzva vyšla asi v septembri. Po preštudovaní výzvy som začala vybavovať všetky potrebné veci k tomu, ktoré boli treba. Vymenili sme okná, komplet sme zateplili dom od vonka, robili sa podlahy, sa zateplovali, strecha nová a ešte na zber dažďovej vody nádobu. Dom bol v pôvodnom stave, bola to taká stará klasická socialistická kotka. Tak ako vyzerá dnes, je to vďaka môjmu manželovi, ktorý to celé vymyslel a aj v podstate prerobil. Vďaka osobe, ktorá vydáva energetický certifikát, sa nám podarilo dosiahnuť čo najvyššiu úsporu, lebo nám poradil, čo tam všetko treba prerobiť a tým aj najvyššiu možnú dotáciu.